Bol jedným z najvýraznejších kulturistov 70. a 80. rokov. Rebel, filozof a vizionár, ktorý odmietal slepo nasledovať zaužívané pravidlá a vytvoril vlastný systém heavy duty. V tomto dokumente sa pozrieme na jeho detstvo, začiatky kariéry, vzostup medzi profesionálov, kontroverznú Olympiu 1980, život po súťažení aj na odkaz, ktorý zanechal ďalším generáciám. Mike Menzer sa narodil 15. novembra 1951 v newyorskej časti Germantown vo Filadelfii. Jeho rodičia, otec Harry a matka Marie Menzerovci, mali nemecko-talianske korene. 2 roky po Mikeovom narodení sa rodina presťahovala do malej obce Ephrata v Pensylvánii. Mike bol najstarší zo 4 detí. Mal staršieho brata a sestru a mladšieho brata Raya. Jeho mladší brat Ray Menzer, narodený 1953, sa neskôr presadil aj v kulturistike. V roku 1979 dokonca vyhral titul Mr. America. Rodinné prostredie bolo stabilné a založené na hodnotách. Otec Harry zdôrazňoval dôležitosť vzdelania. Syna odmeňoval za dobré školské výsledky peniazmi či darčekmi, napríklad $20 alebo bejsbólovou rukavicou. Mike v škole vynikal. Študoval na Ephrata High School, kde získaval samé jednotky a jeho 11. učiteľka angličtiny Elizabeth Schaub mu vraj pomohla nájsť vášeň pre jazyk a písanie. Okrem školy bol Mike veľmi aktívny športovec. Vďaka svojej výške a sile ho tréneri zapájali do školských súťaží plavcov, atlétov, futbalistov a bejsbalistov. Napriek tomu tieto klasické športy čoskoro nahradila jeho nová vášeň, silový tréning. V roku 1962 ako 11-ročného chlapca ho pred drogériou spolu s matkou zaujal na obálke časopisu Muscle Builder lomka Power extrémne svalnatý Steve Reeves. V tej chvíli sa mu rozsvietilo, vedel, že chce raz dosiahnuť podobnú postavu. Požiadal teda otca o čínkový set, ten mu na Vianoce splnil želanie a Mike strávil prázdniny cvičením s vlastnou súpravou závaží. Otec Harry Menzer následne mladého Mikea podporil aj iným spôsobom. Zaradil ho k miestnym silovým trénerom. Počas svojich 13. narodenín začal pravidelne trénovať pod vedením powerlifterov Johna Myersa a Russella Herzoga. Napriek tomu sa jeho posadnutosť kulturistikou doma nestretávala vždy s pochopením. Postupne to viedlo k nápätiu. Harry totiž dúfal, že Mike zostane pri tradičných športoch a nebude sa sústreďovať výlučne na posilňovňu. Mike Menzer bol však odhodlaný. Už vo 14 rokoch si na stránku časopisu Muscle Builder napísal svoje ciele. Stáť sa Mr. America 1972, Mr. Universe 1974 a Mr. Olympia 1976. Tento mladický zápis jasne ukazuje, aké sebavedomie a ambície mal už od detstva. Takto boli položené základy jeho neskorších úspechov. Vytrvalý študent a športovec sa z malého mesta Ephrata vypracoval na všestranného kulturistu, ktorého neskôr čakala svetová kariéra. Množstvo skromných začiatkov, tak by sa dali charakterizovať prvé roky súťažnej kariéry Mikea Menzera. Už ako 18-ročný sa prvýkrát postavil pred porotu na lokálnej súťaži v Pensylvánii. V roku 1969 na súťaži Master Lancaster County zvíťazil a o rok neskôr získal titul Mr. Pennsylvania. V tom istom roku navyše prvýkrát siahol po anabolickom steroide Dianabol. Prelomové však bolo až obdobie okolo roku 1971, keď 19-ročný Menzer nastúpil na súťaž AAU Mr. America. Hoci skončil 10. v kategóriách najlepšie nohy a najlepšie paže, obsadil druhé miesta za Caseym Viatorom. Po súťaži mu Viator odporúčil kontaktovať trénera Artura Jonesa. Menzer to využil, čoskoro dostal nočný telefonát od Jonesa, ktorý mu vysvetlil, že efektívny tréning má byť krátky a intenzívny. Táto nočná konzultácia úplne zmenila jeho pohľad na cvičenie. Každý ďalší úspech ho len utvrdzoval v tom, že ide správnym smerom. Menzer následne úplne zmenil svoj tréningový štýl. Rozlúčil sa s nekonečnými maratónskymi hodinami v posilňovni a prešiel k maximálne intenzívnemu prístupu. Ako sám hovoril,
Tréning musí byť krátky, zriedkavý a intenzívny. Pochopil, že niekoľko brutálnych sérií, 3 až 5, s ťažkou váhou až do úplného svalového zlyhania prináša oveľa lepšie výsledky než nekonečný objem práce. Svoj nový koncept opísal aj v časopise Muscle Builder. Odporúčal len 3 až 5 sérií na každú svalovú partiu 3-krát týždenne, čo vtedajšie konzervatívne kulturistické kruhy poriadne pobúrilo. Zatiaľ čo ostatní pretekári trénovali až 6-krát týždenne s obrovskými objemami, Mentzer si overil, že takéto prehnané dávky nie sú potrebné. Jeho svalstvo rástlo ďalej aj pri omnoho nižšej tréningovej frekvencii, rovnako dôsledný bol Mentzer aj v oblasti výživy. Vo svojej knihe Heavy Duty Nutrition propagoval vyváženú stravu zo 4 hlavných skupín potravín: obilniny, ovocie, mliečne výrobky, bielkoviny. Sacharidy mali tvoriť približne 50 až 60% denného príjmu. Vypočítal si, že na ročný náraz približne 4 čiarka 5 kg svalov postačí necelých 6000 kalórií navyše, teda len niekoľko desiatok kalórií denne. Počas prípravy na Mr. Olympia 1979 dodržiaval prísny kalorický deficit. Denne prijímal približne 2000 kilokalórií, no stále konzumoval viac než 200 gramov sacharidov. 3-krát týždenne palacínky, takmer denne zmrzlinu. Ako poznamenal, pri vyváženej diete v kalorickom deficite neublíži ani zmrzlina či sušienka. Týmto pragmatickým prístupom sa výrazne líšil od prísnych diét svojich konkurentov. Mentzer už v amatérskych rokoch pôsobil ako výrazná výnimka, jeho štýl mnohí považovali za kontroverzný, no výsledky hovorili jasnou rečou. Tradičné objemové tréningy mu prestali prinášať pokrok, zatiaľ čo nový systém jeho svaly znovu naštartoval. Neortodoxná stratégia založená na disciplíne a vede mu síce vyniesla povesť outsidera, no zároveň viedla k obrovským úspechom. V roku 1978 na IFB majstrovstvách sveta Meister Universe v Acapulcu v Mexiku vyhral ťažkú váhu a stal sa prvým kulturistom v histórii, ktorý získal perfektné hodnotenie 300 bodov. Po tomto triumfe získal profesionálnu kartu IAFBB a definitívne sa zaradil medzi elitu. Práve vďaka tomuto štýlu si vyslúžil prezývku Heavy Duty. Mike Mentzer získal profesionálnu kartu IFBB víťazstvom na amatérskej súťaži IFBB Mr. Universe 1978 v Acapulcu. Ako prvý kulturista v histórii dosiahol perfektné skóre 300 bodov a definitívne tak vstúpil medzi profesionálov. Mal 26 rokov a formoval si povesť nielen masívnej postavy, ale aj filozofa tréningu. V prvom roku medzi profesionálmi Mentzer zažiaril. Vo februári 1979 vyhral Southern Professional Cup na Floride. O niekoľko týždňov neskôr skončil druhý za Robim Robinsonom na Pittsburgh Pro Invitational a následne tretí na New York Night of Champions za Robinsonom a Danym Padillom. Tieto výsledky mu zabezpečili nomináciu na Mr. Olympia 1979, kde sa očakával súboj s vtedajším šampiónom Frankom Zanom. Mr. Olympia 1979, súboj s Frankom Zanom. Na Mr. Olympia v októbri 1979 v Columbuse v štáte Ohio vstupoval Mentzer ako nováčik proti trojnásobnému obhajcovi titulu Frankovi Zanovi. Vyhral ťažkú váhovú kategóriu nad 200 libier a postúpil do finálneho posedownu. Celkovým víťazom sa však stal Zeň, ktorý získal tretí titul v rade, zatiaľ čo Mentzer skončil druhý. Mnohí odborníci a fanúšikovia dodnes tvrdia, že Mentzer mal v ten večer vyhrať. Mr. Olympia 1980, kontroverzia a návrat Schwarzeneggera. Rok 1980 priniesol obrovskú kontroverziu. Arnold Schwarzenegger sa nečakane rozhodol znovu súťažiť, hoci pôvodne mal byť len komentátorom. Mentzer sa o jeho účasti dozvedel deň pred súťažou. Napriek Arnoldovej slabšej forme získal titul, čo vyvolalo búrlivé reakcie publika aj športovej verejnosti. Mentzer skončil až na 5. či 6. mieste a verejne vyjadril frustráciu výkrikom bullshit. Výsledky označil za zmanipulované a krátko na to ukončil súťažnú kariéru. Filozofia Heavy Duty a jej šírenie.
Menzer sa stal významným teoretikom tréningu. Jeho heavy duty presadzovalo extrémnu intenzitu, minimálny objem a dostatočnú regeneráciu. Tréningy trvali len 20 až 30 minút a nasledovalo niekoľko dní oddychu. Svoje myšlienky šíril prostredníctvom kníh, článkov, kurzov a seminárov po celom svete. Jeho prístup výrazne ovplyvnil ďalšie generácie kulturistov, vrátane Doriana Yatesa. Koniec kariéry a osobné pády. Po Olympii 1980 Menzer definitívne odišiel zo súťažného sveta. Prispeli k tomu nielen sklamania zo športu, ale aj osobné tragédie, vrátane smrti matky a neskôr otca. V 80. rokoch prešiel ťažkým obdobím depresie a závislosti, no začiatkom 90. rokov sa dokázal postaviť späť na nohy a znovu sa venoval tréningu a písaniu. Záver života a odkaz. V roku 2000 jeden spolu s bratom Rayom pracoval na Heavy Duty tréningovom videu. 10. júna 2001 bol Mike Menzer nájdený mŕtvý vo svojom byte v Kalifornii. Príčinou bola srdcová zástava. Mal len 49 rokov, o deň neskôr zomrel aj jeho brat Ray. Ich smrť zasiahla celú kulturistickú komunitu. Menzerov odkaz však žije ďalej. Jeho filozofia, racionalita a odvaha ísť proti prúdu inšpirovali tisíce cvičencov po celom svete. Ukázal, že skutočný pokrok nevzniká slepým nasledovaním tradícií, ale premýšľaním, disciplínou a odvahou byť iný. Ďakujem, že ste boli pri tomto príbehu. Nezabudnite dať like, odber a napísať komentár a vidíme sa na budúce.